Si prdla? Hojte svetielka. Poďme exfoliovať. Ideme si vyčistiť pleť. Toto sú moje vlasy tu. Nie, to sú moje dzáre. Skade? Z Ríci. Takže tento mglajs. Dneska tak zajebeme túto skincare, že... Yes. Toto si cignem na ksich. Áno. Vyčistíme tváričku. A keď si toto dám, to už budem úplne vyzerať ako 12 ročný. Ono patrne s tým skincare. To sú pokričí skincare. Prečo máš tipe ksicht? No, lebo si ju práve exfolioval. To je P50. Lotion P50 od Biologic Research. Toto ťa možno bude štipkať. Ako si pekná. Láska. Máš jebačík, môžeš si ho vypučiť. Vypuč. To jak pučíš jebať? To tak. Stačí. A teraz zoberiete pen. Nie. Tak to povklepkávať. Aký je tvoj obľúbený produkt na skincare, bez ktorého by si nemohol existovať? SPF. What is this? Sun Protection Factor. Tu máme niečo korejské. No, som mu na venku. Počkaj, láska. Chlapi si dávajú, nikto nič a chlapi dávajúci si skincare. Tak sa krémujú. Každá vrázka na mne v našom vzťahu je len prospešná. Som hotový? Áno. A potom ešte na spánok si dáme masku na spanie. Takže na spánok tu? No tu, na spánok. Na spánok. Nie. Chápeš. A ako posledné? Bože. A sme hotoví. No. Dovi. Čaute.